Brutus Parilius, vítám vás u poradí třetího testu módou. Dneska to mám pro vás nachystaný John Deere 8600i. Je to rezačka, která vyšla před pár dňami na LS novinkách. S tím, že LS Ira s ňou hrá na servery a hovoril, že bude velmi dobrá. Najreálnejšia na farmingoch, tak uvidíme, otestujeme ju. Takže v paku rezačky máme tu rezačku s výkonom 920 koní. Čo sa týka popisu módu, no nič moc. Ďalej tu máme adaptéry, a to adaptér na zber riadkov, ku ktorému nemáme ani napísanú šírku, čo je dosť veľká škoda, ale nevadí. Ďalej tu máme adaptér na zber kukurice, ku ktorému taktiež není žiadny popis. A ďalej tu máme adaptér na priamy zber plodín, či už to zber trávy, alebo zber žita, ovoz, ďatelina. No a ako tak pozerám, tak není to ani popis, aké plodiny to berie, čože je chyba, hneď prvá. Máme tu ďalej vlek na adaptér na priamy zber. No a ešte tu máme jednu vecičku, ktorá je medzi rôznymi, a je to zadný štít s ťažným zariadením. Pretože inak je tu ťažné zariadenie, ale tam je inakšie. Tam je na tom štíte. My ten štít nemáme kúpený, ja ho kúpim, ten štít. Ten štít kúpim, aby sme videli, čo tam je. Na tom štíte je totiž to prípojný bod na gulu, čiže na tie novšie vleky. Máme ešte John Deere. Tak, máme to vyresetované. Tu na to mám, vidíte, tu je prípojný bod na gulu. Takže v prípade, že by sme chceli nejaký vlek zobrať, dajme tomu tento vzadu, čo máme. Ten Kroger TAV, ktorý je vlastne okopírovaný Fliegel ASV. Tak on má vlastne prípojný, tento má normálny prípojný bod, ale ktorý to má, tento Krampe aj Fliegel, tie majú už gulový prípojný bod, takže aj tento druhý Krampe má gulový prípojný bod, takže na tých už treba inakší prípojný bod gulový. No ale zvonku sa najskôr pozrieme na tú rezačku, ako vyzerá. Zvonku vyzerá graficky celkom pekne, čo sa mi celkom páči. Autor uvádza, že má špiniteľnosť, takže som zvedavý, ako sa zašpiní v blate. Čo sa týka adaptérov, textúra pekne spracovaná. Vieme, že tu na dokonca išiel do detailov so šroubíkmi. Pekne vymodelovaná sieťka. Vyzerá to celkom pekne. S tým, že tu nám môžeme sa ešte pozrieť aj dovnútra. Tu na kraji to je tak, tu na, môžeme sa pozrieť takto dovnútra, ako to vyzerá. Vidíme, že všetko je pekne vymodelované, ako má byť. Dobre, kryt si zatvoríme. Mám na lúke nachystané aj riadky a môžeme otestovať aj priamy zber. Pozrieme sa ešte v interiéri. No, vyzerá to celkom pekne. Štartujeme si. Aha, super, sa nám zapli sa nám pekne displeje, animácia joysticku, super. Čo sa týka IC, máme tu IC na volant, IC na otváranie a zatváranie dverí. Hore nemáme žiadne IC,
Tu na napravo nemáme už žiadne IC, čo je škoda. Máme tu len dve IC. Nevadí. Dobre, takže máme tu ešte nejaké funkcie ďalšie. Low tire pressure, takže odfúknutie pneumatík. Odfúkli sa, ale graficky sa neodfúkli. Takže trošku to autor nezvládol, ale nevadí. Ďalej tu máme Active Work kamera. Active Work kamera je vlastne kamera, ktorá je na rúre. Čiže tu na rúre máme tu kameru. Teraz vidíte, že sa zdvíha. A tá kamerka je umiestnená tuto niekde hore. Vedľa svetla. Aby sme videli, kam vlastne nafúkávame rezanku. Takže toto je taký prvotný test. Ešte tu máme len tie otvorenie. Aha, fold and fold mirrors, takže môžeme si zapínať a vypínať spätné zrkadlá, ale neviem prečo je to na jednom tlačidle. Aha, vlastne my keď otvoríme dvere, tak sa nám zaklopia spätné zrkadlá. Super. Dobre, takže ja by som navrhoval, že by sme sa vrhli priamo na lúku a najskôr si ukázali, čo sa týka tzv. Pícnin, čiže v oblasti lúk. Doberieme si aj tento nadstavec. Hop, už to máme. S tým, že asi si budeme musieť zobrať vlek za rezačku, pretože autokombajn nezvláda riadky zatiaľ a CarSplay tu nemám daný. Takže si najskôr otestujeme zber riadkov. Hop. Tak, tu máme lúku hneď vedľa družstva, takže beho minútky sme tam, žiaden zdlhavý transport. Po ceste otestujeme špiniteľnosť. Vidíme, že sa nám začína pekne špiniť tá rezačka. Aj adaptér sa špiní. Čože veľké plus. A vidíme aj spoluprácu s vlastne s drive kontrolom. Čože taktiež super. Dokonca aj nadstavec sa nám zašpinil. Dá sa povedať aj taký ochranný rám s ťažným zariadením na gulu. Potom si otestujeme aj priamy zber. Au. Na tomto, na obilí. Tu na prvnom transporte hlavne otestujeme ten washable. Funguje, vidíme, že na rúri sa nám zase zašpinilo na zelenú farbu, čiže od narezaného materiálu sa nám zašpinila rúra. Takže rozťaneme rúru. Nejdřív musíte priháňať. Takže musíme rozložiť ešte adaptér. Takže super, animovaný je. Či už to prihrňač, takisto animované válce vnútri. Prihrňač spodný. Animovaný pritláčací valec, taktiež animovaný. A my si nastavíme nejakú menšiu rýchlosť. Dokonca animácia, ktorá nám ukazuje, že naberáme hmotu, čo je taktiež super. Animácia z rúre, originál.
Vidíme, že nám to pekne tú hmotu ukazuje, že ju naberá. To máme zber riadkov. Adaptér si necháme tuná. Tu máme hneď veľa kukuricu. Dúfam, že je dozretá. Je dozretá, super. Takže aj tu si otestujeme. No, ja si zoberiem adaptér na kukuricu a za rezačku si zoberiem vlek na lištu. Aj s lištou na priamy zber a po ceste si otestujeme ešte aj to. Vidíme tu, že v interiéri je dynamická kamera, čo je dosť veľké plus. Inak, čo ste mi písali do komentárov pod John Deere, že ten kardán sa pripájal vlastne IC-čkom. IC-čkom sa iba zapínala funkcia kardanu s tým, že kardán sa pripája automaticky, keď zapojíte originál vlek, tak kardán sa má sám automaticky zobraziť a pripojiť. Najmä keď pripájame originál vleky, ktoré vlastne nemajú ten skript manuál Attacher, že musíte sami si pripojiť vlastne ten kardán. Takže tí, čo písali do komentárov, že je to cez IC-čko, nejde to cez IC-čko. Čo je? Čím som sa ešte chytil? Ja aj rúrom. Nejde to cez IC-čko vôbec. IC-čko je iba na funkciu, čiže zapínanie kardanu a nie objavenie kardanu. Ako tak pozerám, tak a máme ten vlek, ale my ho nemám vyresetovaný. Hej, my ho nemáme vyresetovaný. Dobre, už ho tu máme. Takže zoberieme si adaptér na priamy zber. Len si naložíme. Na vlek. Musíme sa trošku posunúť. Trošku nereálne. Tým, že nakladanie je trošku zložitejšie, pretože musíte sa presne trafiť, aby ste mali vlastne adaptér na oporných bodoch. Dobre, máme to. Vidíte, že je animovaná zástierka na adaptéry, ale my sme si vypojili to, čo sme nechceli. No, super. Toto som nechcel vypojiť. A pritom som mal prepnuté na predný adaptér. A vypojil som zadok. A vidíte, odpojili sme adaptér. Adaptér sa nám automaticky sa nám uchytil na vlek. Čože taktiež veľké plus. No, toto sme si zhodili. Vďaka adaptéru. Takže to musíme teraz... Tak to predáme to, aby nám to nezavadzalo. Zoberieme si teraz adaptér na kukuricu. A za rezačku si zoberieme vlek aj s adaptérom na priamy zber. Buď to otestujeme na tráve, alebo to otestujeme na obilí. Nejak ako tak pozerám, tak v oblasti špiniteľnosti sú krásne vidieť stopy robotníka na ľavej strane rezačky na schodíkoch. Vidíme, že aj v interiéri je pekne ukázaný vaša, alebo že je našlapané. Čože taktiež super. Zatiaľ som na tejto rezačke nenašiel žiadnu chybu. Zatiaľ nie. Uvidíme, čo nám povie log. Log pozerám, žiadna chybička, čože super.
Ale čo bola, toto je už verzia 2, ale čo bola verzia 1, tak teda nie, čo bola beta verzia, tak tá vlastne zhadzovala hru. Neviem prečo, ale zhadzovalo to hru. Vidíme, že vlek na lišťu sa nám taktiež pini, adaptér na kukuricu sa nám taktiež pini, ale niečo nás zachytilo, niečo nás zachytilo. Čo nás mohlo zachytiť? Nejaká kolízia, zle spravená. A na túto rezačku plánujeme používať na servery u nás. Takže vyzerá naozaj super. Takže otestujeme si pri zbere kukurice na siláž. Animácie rozloženia. Vidíme, že pomaličky sa rozkladá adaptér s tým, že jedna strana ide rýchlejšia ako druhá. Je to taktiež dosť reálne spravené. Máme tu pekne animáciu bubnov, ktoré urezávajú kukuricu a vlastne ju podávajú k prostriedku lišty. Smer je dobre spravený. Ďalej tu máme na boku prihrňacie závitovky, ktoré zabezpečujú, aby kukurica nevypadla z adaptéru. Vidíme, že aj vnútorné válce sú krásne animované. Uvidíme, či má aj animáciu kukurice. Super, má aj animáciu kukurice, s tým, že tá animácia je hodne reálne spravená. My si dáme pohľad zvonku, aby sme to krásne videli. Vidíme, že je animácia spravená, ako zoberie kukuricu a taktiež ako sa kukurica pohybuje medzi válcami až do prostriedku, čo je veľmi pekne spracované. Za to dávam módu plusové body, pretože je to naozaj krásne spracované, čož ma dosť prekvapilo. No a som zvedavý, či ešte aj na tom poslednom adaptére je nejaká animácia. To ma taktiež zaujímalo. Či aj tam máme animáciu, ako sme mali u adaptéru na zber riadkov a u tohto adaptéru na vlastne kukuricu a dal by som povedať, že aj pri slnečnici, ale väčšinou na kukuricu. Takže otestujeme si pekne animácie. Zapneme. Aby sme videli, či je animované, tak si otvoríme tento kryt. Aby sme videli všetky animácie, vidíme, že disky, ktoré nám urezávajú trávu, sú pekne animované. Taktiež prihrňač je animovaný. Dokonca aj taký menší bubon, ktorý nám už priamo trošku viacej podáva. Kardan je krásne pripojený tam, kde má byť. Takže, aha, super, je tu aj animácia priamo vnútri v adaptéri, čo je taktiež super. Takže ja by som tomuto módu, síce vidíme, že adaptér na priamy zber sa nám nejako moc nezašpinil, ale tipujem, že sa zašpiní postupne. No a ja by som tejto rezačke dal 10 z 10 za mňa. Takže nenašiel som tu žiadnu chybičku, takže odo mňa má 10 z 10. Je tu síce menej IC-čiek, ale celkovo táto rezačka vyzerá veľmi dobre. Takže za mňa 5 hviezdičiek z 5 a 10 bodov z 10.
Dobre, takže to bude pre tento test všetko. Videli ste, že samotná rezačka je, dalo by sa povedať, že top medzi módami. Takže Jirka mal pravdu, že je to najkrajšie spravená rezačka do 15-tiek. Tipujem, že chalani na servery určite budú chcieť po tomto teste, nakoľko videli, že je tam kopu plusov a žiaden mínus. Takže ja by som povedal, že úplne superová rezačka na rôzne, či už to siláže, senáže, alebo aj na tzv. GPS, čo je priamy zber. Vidíme, že aj pekne sa nám zadymilo z adaptéru. No a no jediné, počkať, jedno mínus by som nakoniec našiel z slabý popis v obchode. Strašne slabý popis v obchode, to je jedno jediné mínus. A slabá cena. Slabý popis, vidíte, že není tam k tomu nič popísané. Keď si pozriete originál stroje, vidíte, že tam je popísaného hodne. Tu na není skoro nič. Takže jediné mínus je popis módu. To je jedno jediné mínus. Ja si tu ešte spravím náhľadovku. No a ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalšom teste. Ak sa vám test páčil, hoďte like. Ak sa mi páčil, hoďte dislike. Napíšte do komentárov, čo by ste chceli na budúce otestovať. Ja vám len dopredu prezradím, že v štvrtom teste budem testovať traktor Case Optum a v teste číslo 5 budem testovať traktor Zetor 142-45 a v šiestom JCB 3230 Xtra by JZD Strážnice. Dobre, odo mňa je to pre tento test všetko. Dúfam, že som vám pomohol týmto testom zistiť, či sa ten stroj oplatí alebo nie. Ja ho odporúčam, tento stroj. Odo mňa má okrem toho popisu, čiže 9 aj 3 štvrte z 10, 9 aj 3 štvrte boda. Dal by som možno aj pol boda dole, takže 9,5 boda dole za ten popis. Ale okrem toho popisu plne super, takže odporúčam a za mňa 9,5 z 10 a 5 hviezdičiek z 5. Ja sa vás budem tešiť pri ďalšom teste, takže čus, pardelius!